V malom mestečku žilo dievča menom Emily. Emily bolo tiché, nenápadné žienia s krásnymi modrými očami. Mala dlhé hnedé vlasy a nosila okuliare. Bola krásna a zároveň pracovitá. Taktiež rada snívala. Jedným z jej snov bolo stať sa učiteľkou angličtiny. Avšak bol tu jeden problém, ktorý Emily veľmi trápil. Každý deň v škole sa jej spolužiaci posmievali kvôli jej angličtine. Napodobňovali ju a robili si z nej srandu. Emily sa snažila v angličtine zlepšiť, ale mala pocit, že aj keď sa veľmi snaží, nejde jej to. Smiech spolužiakov jej trhalo srdce. Emily bola zúfalá. Nechcela ísť do školy, lebo vedela, že sa na nej budú opäť smiať. Najradšej by sa niekde skryla a už odtiaľ nikdy nevyšla. Snažila sa pôsobiť nenápadne, nosila nevýrazné oblečenie, aby nepútala pozornosť. Emily chcela byť ako jej spolužiačky, ktoré boli v kolektíve obľúbené. Túžila byť sebavedomá a nebojácna. Verila, že raz bude môcť byť na seba hrdá. Dúfala v to. Popri škole sa Emily venovala aj práci. Chodila na nočné smeny do fabriky. Emily potrebovala peniaze na knihy a veci pre svoje štúdium. Dnes bol posledný deň školského roka. Vedela, že skutočný život práve začína a z tejto myšlienky mala husiu kožu. Bolo náročné sklbiť školu a prácu, ale nemala inú možnosť. Jej mama ju finančne nepodporovala, práve naopak. Emily prispievala do domácnosti. Počas dňa bola v škole, popoludní sa učila a v noci pracovala. Emily vyrastala iba s mamou a s 2 súrodencami. Jej otec ich opustil, keď bola malá. Emilyna matka sa o rodinu starala sama, no neskôr sa objavili zdravotné problémy a musela prestať pracovať. Emily, najstaršia z 2 súrodencov, cítila povinnosť postarať sa o nich. Žili v malom, útulnom byte. Bol pohodlný, ale trochu stiesnený. Emilína izba slúžila ako jej útočisko, kde pracovala na zlepšovaní svojej angličtiny a kde snívala o lepšej budúcnosti. Bol to jej špeciálny kútik, kde sa jej nikto neposmieval a kde sa mohla cítiť sama sebou. Neskoro v noci, keď Emily nepracovala, učila sa a čítala knihy pod malou lampičkou. Snažila sa nezobudiť súrodencov, ktorí spali vo vedľajšej izbe. Robila všetko preto, aby zmenila súčasnú situáciu. Nechcela mať život ako jej matka. Emily túžila byť úspešná a šťastná. Mala veľký sen, ktorý si uchovávala hlboko v srdci. Jej túžba stať sa učiteľkou angličtiny ju hnala dopredu. Predstava, že jedného dňa bude stáť pred svojimi študentami a zdieľať s nimi vedomosti, ktoré tak ťažko nadobudla, ju poháňala vpred. O tomto sne však nikdy nehovorila nahlas, pretože sa obávala reakcie okolia. Obávala sa, že by sa jej všetci smiali ešte viac. Toľko posmechu by už nezniesla. V noci, keď sedela vo svojej malej izbe, obklopená knihami a jemným svetlom lampy, predstavovala si, ako stojí pred svojimi študentami. V mysli mala obrazy, ako im pomáha porozumieť angličtine. Presne tak, ako by si želala, aby niekto pomohol jej. Tieto predstavy vždy vyčarili úsmev na jej tvári. Emily dokonca trénovala rozprávať anglicky aj pred zrkadlom. Dookola opakovala slová, frázy a texty z kníh. Avšak každý raz, keď niečo poplietla, počula smiech svojich spolužiakov zo starých školských čias. Nemohla sa týchto posmeškov zbaviť, stále ich mala hlboko zakorenené v mysli. Aj napriek nepríjemným posmeškom Emily verila v to, čo si chcela vybudovať. Aj napriek náročnej situácii vedela, že sa nesmie vzdať. Vedela, že ak to vzdá, nič sa v jej živote nezmení. Musela ísť vpred a veriť, že šťastie sa nakoniec na ňu obráti. Po nejakom čase Emily cítila, že nemá problém porozumieť anglickým textom. Dokonca pozerala filmy v angličtine a rozumela takmer všetkému. Bola z toho nadšená.
Avšak začalo ju trápiť, že svoje vedomosti nemohla používať v praxi. Chýbala jej komunikácia. Peniaze na učiteľa, s ktorým by mala konverzácie, nemala. Nemala ani poriadny internet, keďže ho odpojili kvôli meškaniu s platením poslednej faktúry. Emily túžila po komunikácii s anglicky hovoriacimi ľuďmi. Kde a ako takých ľudí nájde? Bude sa s ňou chcieť niekto vôbec rozprávať? Jedného dňa, keď sedela vo svojej izbe obklopená knihami a snami, začala sa v jej mysli formovať odvážna myšlienka. Čo keby sa presťahovala do anglicky hovoriacej krajiny? Myšlienka bola vzrušujúca, no zároveň aj strašidelná. Predstava, že by trávila čas s ľuďmi, ktorí hovoria len anglicky, znela ako dobrodružstvo. Šanca zdolať jazyk, na ktorom dlhé roky pracovala, bola odrazu na dosah. Síce iba v Emilínych predstavách, no všetko sa začína tým, že si to najskôr predstavíme. Však? Čo ak by som sa presťahovala do anglicky hovoriacej krajiny? To by znamenalo, že by som si našla aj lepšie platenú prácu a mohla by som posielať peniaze mame a súrodencom. Všetci by sme sa mali lepšie. Bolo by to skvelé, premýšľala nahlas. Emily mala našetrené nejaké peniaze z fabriky. Nebolo to síce veľa, no na začiatok by to mohlo stačiť. Vedela, že opustiť všetko známe nebude ľahké. No myšlienka splniť si sen a zlepšiť život sebe a svojej rodine jej dávala odvahu a hnala ju vpred. Nový život v zahraničí, noví ľudia, nová práca, nové priateľstvá, miesta. Nemohla prestať myslieť na to, aké by to bolo, keby sa presťahovala do zahraničia. Mala z toho zimomriavky. Cítila, ako keby jej niekto vdýchol život. Bola odhodlaná urobiť vo svojom živote veľkú zmenu. Verila v svoje sny a bola ochotná ich nasledovať a prekonať všetko, čo jej skríži cestu. Vízia nového života bola síce neistá, no Emily cítila, že toto je to, čo vo svojom živote potrebuje. Rozhodnutie odísť do zahraničia jej úplne zmení život. Bola presvedčená, že toto je ten správny krok. Bola Emilína predstava o zahraničí len čistým snívaním, alebo sa naozaj rozhodne podniknúť kroky na realizáciu jej sna? Rozhodne sa naozaj vycestovať? Bude to také jednoduché, alebo sa veci skomplikujú? V nasledujúcej časti príbehu sa dozvieš, ako sa ďalej bude vyvíjať Emilín príbeh. Nezmeškaj druhú kapitolu príbehu. Nastanú zvraty, ktoré si určite nechceš nechať ujsť. Vidíme sa v ďalšej časti.